Ján Janošík. Písal sa jún roku 1712 a v našom kraji sa meno Jánošík nevyslovovalo len tak do vetra. Bolo v ňom niečo magické, čo v ľuďoch vzbudzovalo nepokoj aj skrytú hrdosť. Keď dráby priviedli nášho Jána Jánošíka v reťaziach na Budatínsky zámok, všetci sme vedeli, že tento súd nebude len o pár kúskoch medu. Jána, nášho mesiarského tovariša, chytili na Lopušnej u Juraja Ďuríka. Ten prípad bol od začiatku zvláštny. Ďurík bol vystrašený, to bolo vidieť. No nezdalo sa, že by sa bál samotného Jána. V jeho očiach bol strach z niečoho väčšieho, zo sily, ktorá sa vtedy formovala v hlbokých lesoch. Jánov mladší brat Juraj totiž v tom čase už nebol len obyčajným mládencom z Terchovej. Bol to človek, ktorý si vybral slobodu a začal písať príbeh, aký tento kraj dovtedy nepoznal. Možno práve preto bola tá zábezpeka taká nevídaná, 200 zlatých. Páni na Budatíne akoby tými peniazmi chceli vykúpiť pokoj od celého rodu Jánošíkovcov. My, obyvatelia Dolného Vadičova, sme však za Jánom stáli pevne. Vedeli sme, že Ján nie je zlý človek. Bol to remeselník, ktorý sa kedysi rozhodol pre mesiarské učenie, aby nechal hospodárstvo po otcovi Martinovi mladšiemu bratovi Jurajovi. Síce sa to nikdy nenaplnilo, ale zrejme aj táto Jánova obeta zohrala v ich príbehu svoju úlohu a nakoniec zapríčinila, že sa Juraj vydal vlastnou cestou, ktorá z neho neskôr spravila legendu. Keď som s Tomášom Leluhom podpisoval revers, cítil som v pozadí tú nevyslovenú otázku. Je Jánovo vydrapovanie včiel len obyčajnou krádežou, alebo ním pomáhal bratovi v horách? Odpoveď sme vedeli len my a vezmeme si ju so sebou do hrobu. Môžem povedať len, že Juraj pre nás nebol postrachom. Bol to ten, kto sa odvážil vzoprieť osudu, ktorý nám všetkým ostatným drvil kosti. Ján pred nami 13. júna 1712 zložil prísahu. Sľúbil, že život svoj polepší a že sa Ďuríkovi nebude mstiť. A Ďurík? Ten len ticho stál, ako by si uvedomoval, že ak by sa Jánovi niečo stalo, hnev chôr by mohol byť strašný. Nebola to nenávisť, bol to rešpekt pred menom, ktoré už vtedy voňalo slobodou. Dnes, keď viem, že Jána o rok neskôr stihol rovnaký osud na šibenici ako jeho slávnejšieho brata, nepozerám sa na to ako na zlyhanie. Obaja bratia, každý po svojom, narazili na neúprosnú moc pánov. Ján sa snažil žiť medzi nami, v dedine, kým Juraj si vybral hrebene hôr. No v ten deň na Budatíne sme všetci cítili, že hoci je v putách Ján, páni sa v skutočnosti trasú pred duchom Juraja, ktorý sa už vtedy stával nesmrteľným. Naša zábezpeka 200 zlatých nebola len za človeka. Bola to naša tichá podsta rodu, ktorý sa odmietol skloniť.